Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku. Dnes to bude po dlhom čase opäť líčiace video a myslím, že na Instagrame si niekto písal o jesenné líčenie. A toto je teda líčenie, ktoré v poslednej dobe používam najčastejšie. Je to rýchle, jednoduché a vyzerá to super. Takže ak si zvedaví, ako som spáchala toto, tak sledujte ďalej. Stále je môj najlepší kamarát táto báza od Becky First Light Priming Filter Instant Complexion Refresher. Jednoducho to vyzerá super. Už som za polovicou, takže myslím, že budem musieť kúpiť čoskoro novú. Takisto kruhy pod očami, stále Becca Under Eye Brightening Corrector. A tam už mám tiež celkom dosť minuté. A myslím, že si tiež určite kúpim ďalší, lebo je fakt skvelý. No a make-up stále IT Cosmetics CC Plus Cream a tiež už je dosť minutý. A je vynikajúci, určite si ho kúpim znova, pretože toto je úplne úžasné. Ale rozmýšľam, že by som vyskúšala na zimu niečo nové, niečo iné. Ak máte nejaké tipy, čo je nové na trhu, určite mi dajte vedieť. Rozmýšľala som nad tým novým Estée Lauder, tým Water Light, či jak sa to volá, alebo Bare Minerals má nový make-up, takže uvidím, určite chcem vyskúšať na zimu aj niečo nové, ale toto je na bežné denné nosenie úplne skvelý make-up. Ja ho proste milujem, vyzerá super, ľahko sa s ním pracuje. A naozaj, keď neviem čo, tak proste CC krém od IT Cosmetics to zachrání, lebo je jednoducho super. Čo sa týka korektorov, zase stále to isté, pod oči Radiance Reveal a myslím, že toto mám už nové balenie. Nemyslím, toto mám nové balenie. A to už je asi tretie alebo štvrté, som stratila prehľad. A toto je jednoducho skvelý korektor pre mňa. Hlavne na zakrývanie kruhov pod očami, na rozjasnenie úplne vynikajúci. A potom na nejaké ďalšie nedostatky, stále Dermacol Makeup Cover. To proste funguje, perfektne to kryje, drží to. A nie je to drahé, to je na to skvelé. Naozaj výborný produkt a ako obyčajne zafixujem na mieste korektor fixačným pudrom od Vichy, transparentným. A potom samozrejme ešte na celú tvár Ambient Powder od Hourglass v odtieni Diffused Light. To dá taký ten pekný, jemný lesk a zafixuje ten CC krém na mieste. A nestratí sa ten jas. No to je úplne ideálny tento púder. Takisto na obočie je klasika od Gauche. Tiež už neviem, koľké balenie. Ale keď ten produkt funguje, tak proste nemám dôvod ho meniť. A v poslednej dobe, keďže mám nový štetec od Wayne Goss, toto je Airbrush. Toto ani nie je napísané, ale je to Airbrush. Je veľmi podobný tomu 02, ktorý už mám, ktorý teraz neviem nájsť. Len 02 je gulatý a tento Airbrush je plochý. A tento je skvelý proste na nanášanie púdru presne, kde potrebujete, na zafixovanie korektoru pod očami a podobných vecí. A celkom fajn je aj na kontúrovanie, takže ja, keďže mám nový štetec, tak som sa posledovať celkom hrala s kontúrovaním a na to ja mám kontúrovací púder od Kevin Aucoin, pretože je dostatočne svetlý a naozaj je to sivá farba v odtieni light. Je to dosť drahá vec, je to maličké, vyzerá to takto, ale funguje to perfektne na kontúrovanie a stačí vám ho naozaj trochu, čiže ja naberiem naozaj len maličko a jemne si vykontúrujem pekné kosmy. Proste len vyrobím ten tieň. A teraz kontúrovanie nie je niečo, čo ja by som robila na dennej báze a bola to pre mňa nutnosť. Ale keď mám nový štetec, tak je celkom fajn sa s tým trošku zahrať. A čo ešte zvyknem robiť? Úplne trošičku si vykonturovať čupičku nosa. Ale to naozaj záleží od toho, aký máte tvar nosa. Mne to urobí taký jemne ostrejší nos a trochu bradu. A to je asi tak všetko. No a potom ako lícenku použijem z tejto Hourglass paletky, ale táto sa dá kúpiť aj samostatne, Mood Exposure. To je taká tmavšia farba, ale veľmi taká pekná. S tým kontúrovaním to vyzerá veľmi pekne dokopy.
A potom, čo sa týka rozjasňovača, mám dva nové od Becky. Toto sú také tie maličké mini. To má, myslím, že aj menej ako polovičnú veľkosť, ale toto je to lacnejšie a tým pádom si môžete kúpiť napríklad dva namiesto jedného. A ja som tieto chcela hlavne kvôli tomuto odtieniu Vanilla Quartz, ktorý sa mi strašne páčil. To je taký vanilkový odtieň. A potom mám ešte Moonstone, ktorý je viac takto bežová. A úprimne neviem sa rozhodnúť, ktorý sa mi páči viac, ale dneska použijem tento Vanilla Quartz. A tento teda je limitovaný. A musím povedať, že ja som čakala, že tieto rozjasňovače budú niečo také ako Hourglass, ale sú oveľa, oveľa výraznejšie. Hourglass sú také veľmi jemné, také priam až neviditeľné, ale pekne sú tie krásne rozjasnené pleť. A tieto odpeky sú vidné. Musíte mať veľmi ľahkú ruku, keď to preženiete, tak je to naozaj vidno. Ten Hourglass si môžete nanieť aj na celú tvár a vôbec to nie je ako keby vidno, máte len takú pekne rozjasnenú pleť a musíte ho použiť naozaj, naozaj veľa, aby to bolo super rozjasnené a bolo to vidno, že tam je rozjasňovač. Tieto odbeky sú výraznejšie, ale akože sú pekné. Keď chcete výraznejší rozjasňovač, tak toto je fajn. A ja som stála v takom jemne letnom režime, že sa mi nechce ešte bavrať s púdrovými očnými tieňami. Som taká trochu lenivejšia, ale ako maskaru stále najobľúbenejšia moja maskara je táto od CoverGirl. Tiež by sa dala ľahšie zohnať, lebo je fakt príjemná, ľahko sa s ňou pracuje, drží, dobre vyzerá. Čiže ako som spomínala, stále som v takom lenivšom móde, ale ťahnem už skôr k takým jesenejším tónom, veď toto je aj jesenné líčenie. A na to je super tento tieň od Givenchy Ombre Couture v odtieni Taupe Velour. Ja už som ho spomínala v nejakom predchádzajúcom líčiacom videu. A veľmi podobný odtieň, takmer totožný, má aj Maybelline s tými očnými tieňmi, ktoré sú krémové. A toto je super, vyzerá to super, nenarobíte sa s tým. Proste to len zapnete na viečko. A pekne toto viečko zvýrazní, ale nie je s tým vôbec veľa roboty. A je to také jemne dymové, trochu záhadnejšie. Samozrejme ho môžete navrstviť, bude to výraznejšie, takže ja si ho dám trochu viacej, hlavne do vonkajšieho kútika. Ale je to taká príjemná jesenná farba, by som povedala. No a to, čo to dá tomuto líčeniu, skutočne ten jesenný taký feeling, vibe, jak sa to povie po slovensky, takú tú jesennú emóciu, je tento rúž od NARS, to som si teraz nedávno kúpila v Barcelone. A toto je Hyde Park odtieň Satin Lip Balm Pencil. Chcela som matnú, ale proste táto saténová farba sa mi páčila najviac nakoniec. A keď som ho prvý alebo druhý raz použila, som si uvedomila, že som si k tomu mala kúpiť strúhadko, lebo doma nemám také veľké strúhadko, takže si k tomu budem musieť nejak zobrať strúhadko, lebo ho používam v poslednej dobe dosť často a za chvíľu to bude tupé. A musím povedať, že táto ceruzka je super na aplikáciu, lebo ňou viete krásne tie fery orámovať, keď samozrejme nerozprávate. Aj krásne vyplní. Naozaj sa mi páči tá forma ceruzky a určite si nejaké nárez ceruzky ešte kúpim. Určite aj nejakú matnú. A toto je veľmi pekná, sýta, ale nie super výrazná farba a v podstate dosť jesenná. OK, a to je hotovo moje jesenné líčenie s výraznejšími jesennými perami. Nie je to zložité líčenie, je pomerne rýchle, hlavne vďaka tomu krémovému očnému tieňu, ale je výrazné celkom a vyzerá super a má naozaj taký ten jesenný šmrnc. A táto farba sa mi naozaj, naozaj veľmi páči, aj tá ceruzka, tá forma sa mi fakt páči. Veľmi praktické, ľahko sa s tým pracuje a vyzerá to super. Ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite like, prípadne kliknite odber tu, alebo ak chcete vidieť ďalšie líčiace videá, kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!